Dobrý deň, zdravím vás, milí poslucháči a diváci. Moje meno je Lubomír Feher, zdravím vás z VR for Humans a dnes tu mám pri sebe tú česť mať diskusii a interakcii Denisu Maternovou z Alberta. Ahoj Denis, zdravím ťa. Ahoj, dobrý den. Ako sa dnes máš? Skvěle. Měla jsem skvělý den v práci, čeká mě nějaký příjemný večer, takže jsem dobře naladěná a jsem moc ráda, že jste mě znovu pozvali k vám do studia. Ďakujem. Potešenie na mojej strane, pretože predchádzajúce natáčanie malo úspech. Dostali sme pár otázok, ako to pokračuje. Tak dneska by som rád s tebou sa pobavil možno konkrétnejšie viac o službe, ktorú poskytujete vašim kolegom v rámci vlastne well-beingu a employee experience. Rád sa nechám ponavigovať do správnych terminus technicus u vás v Alberte. A kľudne sa môžeme pobaviť o tom vlastne, čo konkrétne to znamená, príklady, výzvy, kam sa to dá ešte posunúť, čokoľvek, čo by mohlo byť hodnotné a môžeme nejakú takú ľahkú predstavu, ale uvidíme. Určite moc ráda, poďme na to. Keď si predstavím tú našu službu, v ktorej spolupracujeme, Employee Assistance Program, alias vlastne asistenčná linka pre zamestnancov vašej spoločnosti, tak vlastne úplne na začiatku sme stavali tú spoluprácu na 3 pilieroch. Prvý bol pilier, alebo je pilier psychologický. My ho hneď nazývame ako vzťahový, pretože to je asi moja téma, že nechcem strašiť ľudí aj psychologické. Čo to znamená? Som psycho, som OK, nie som OK. Takže vzťahový, tak ako ľudský pilier. Druhý je vlastne právna oblasť. Tretia časť, alebo tretí pilier sú financie, alebo finančná časť. Následne sme potom rozširovali, ale k tomu by som sa dostal za chvíľočku. Ja by som asi teraz rád pospomínal pár príkladov, čo vlastne ako v ktorej kategórii je. A v tej prvej, v tej vzťahovej, psychologickej, je to vlastne všetko, čo sa týka človeka, čo je v rámci neho a vlastne okolo neho v komunikácii, vzťahoch, v presvedčeniach, v hodnotách, v činnostiach, vlastne ako to celé funguje v prostredí. Musím si dávať pozor, aby som bol praktický a nebol som veľký teoretik, že tu bude prednáška. Takže tam sa objavujú veci zo súkromného života alebo tie ako intimné, osobné daného človeka, ale často aj tie organizačné, typu, alebo interné, typu nevychádzam si dobre s kolegami a už je to dlhodobo a už som z toho frustrovaná, prosím vás, poraďte mi, preveďte ma. Alebo máme novú manažérku, predchádzajúca bola lepšia a mne sa táhle nelíbí. No to máte těžký teda. Máme to také praktické, áno, máme to také praktické. Je fakt, čo vlastne poznám od kolegov, akými prechádzajú situáciami, pretože niektoré potom preberáme v rámci supervízií a diskusí, že kam vlastne ísť, tak pracujú primárne kolegovia s tým, že sa veľa dopýtavajú toho daného klienta, ktorý nás kontaktuje a vlastne pýtajú sa, OK, toto popisujete niečo, ďakujeme za to, môžeme sa ešte spýtať na niektoré veci a pýtame sa ho, či to videli u kolegov, či si vedia predstaviť, že by stáli na druhej strane toho, povedzme, kontaktu s kolegyňou alebo s manažérkou, čo si myslia, že prečo napríklad tá druhá strana tak koná. Hej? Takže postupne ako rozširujeme otázkami pohľad toho klienta, toho, ktorý nás kontaktuje. A relatívne často sa nám stáva na konci tejto interakcie také Aha, momenty, no. Momenty, to som si vôbec ako neuvedomil, nevšimol, to ma vôbec nenapadlo a to je super. Aha, teraz asi tomu trošku rozumiem, prečo tak reagovala, alebo prečo sa tá druhá strana tak možno cíti. Pretože my vlastne ako pracujeme v tomto je vlastne cez uvedomenie, cez rôzne otázky, aby si tí ľudia šáhli na to, na čo majú potenciál si šáhnuť a odniesť si to. Ak by sa im nejaká podobná situácia v budúcnosti diala, tak aby vlastne boli vyzbrojení nejakým nástrojom. Aby to nebolo len také raz, dva, tri, urob tento krok, hotovo, nazdar, vybavené. Moc ľuďom nepomáha. Respektíve, niektorí by si to želali a to sú takí, odovzdám vám život do vašich rúk, zariadte. Ja sa budem len pozerať a budem to komentovať, jak sa to zase nepodarilo. Takže túto stratégiu úplne nepodporujeme, skôr podporujeme také
chápeme, môže to byť pre vás komplikované, môžete sa nejak cítiť, preto nás kontaktujete, sme tu pre vás, pôjdeme tempom, ktoré je pre vás OK, ale potrebujeme vašu aktívnu účasť vlastne na tom danom case, na tej danej situácii. A tak to je tak ako trošku úvod do tej psychologicko-vzťahovej. Áno, v tej vlastne tie témy v tej psychologicko-vzťahovej pod tým sú rôzne typu strachy, minulé skúsenosti, sebahodnota, sebaúcta, nechať sa vidieť, empatia, rôzne sú pod tým, každopádne tie prejavy sú fakt, ako si hovorila niekedy, niekto by mohol povedať, že ťažké, niekto zaujímavé, sú ľudské. Ja mám radosť osobne z toho, že nás fakt kontaktujú a majú dôveru v nás vlastne klienti, ktorí s nami spolupracujú, pretože ten človek, alebo ten klient, keby si mohol danú situáciu vyriešiť sám, tak už si dávno vyrieši, ale oni prichádzajú s tým, už som frustrovaný, už som unavený, už neviem, potrebujem, prosím vás, nejak ma ako nakopnite, napomôcte, potrebujem ďalšiu možnosť, ďalší zdroj, ďalšiu alternatívu. Takže toto často riešime v tej prvej kategórii a preto ju dávam ja osobne sám pre seba do názvu tak ako ľudskosti, pretože sme ľudia a díky za to. Já jsem ráda, že dáváte ten osobní přístup do téhleté služby, protože věřím, že to buduje i nějakou důvěru, ať už ve vás jako tu Albert Linku pomoci, tak v nás jako zaměstnavatele. A vím ze zkušeností, že lidi v podstatě nejdřív se obávají vůbec toho prvního kontaktu, nevědí, mám tam zavolat, můžu tam s tímhle zavolat. A závěrem mi přichází v podstatě nějaký zprávy, děkujeme, že linku máte, protože nám pomohli vyřešit ať už vztahové věci nebo nějakou situaci na pracovišti. A někdy to byly i dlouhodobější problémy, takže vím, že jste s našimi zaměstnanci v kontaktu třeba i delší dobu nebo na několikrát. A jsem ráda, že ty pozitivní reakce vlastně chodí. A ano, vztahy a vztahová oblast, myslím si, že všude, každý z nás někdy ty vztahy řeší a je to jedna z těch klíčových, který rozhodně vy máte v tom svém portfóliu. Ďakujem, že to hovoríš. Fakt je to o bezpečí, že my vlastne s tými klientmi pracujeme, sme tu pre vás, nenahrávame, čo nám poviete, to zostáva medzi nami, je to dôverné. Ak chcete, aby sme s tou témou pokračovali ďalej a niekoho do nej zahrnuli, je to až po súhlase toho klienta, či chce alebo nechce. A bývajú skutočne ešte stále pre mňa prekvapivé reakcie. To som nezažila. Vy ste takí anieli na zemi. So mnou sa nikto tak nerozpráva a prichádza aj, vy mi neoponujete, vy ma necháte ako dorozprávať to celé, pretože necháme. Ten človek má nejaký náboj, tému, potrebuje ju priniesť, potrebuje ju ponúknuť a byť videný, počuný, byť nesúdený. To mi príde v tomto ako dôležité, že som OK tak, ako som, s tým, čo prichádzam a zaujíma ma váš názor, alebo potrebujem v tom vidieť nejakú alternatívu, preto som vlastne tu. Takže to je fakt fajn. A to v tom používam a to ma na tom baví, lebo vidím v tom tú užitočnosť. Ďalšia kategória. Právo. V právnej oblasti nás často klienti kontaktujú s vecami, ktoré sa im dejú hlavne doma. Hej. A rozvody, pôžičky, zmluvy, reklamácie a podobné záležitosti. Hej. Veci typu manžel sa chce so mňou rozviesť, chápem, rozumiem, mám otázku, či by ste mi vedeli doporučiť nejakého dobrého právnika, ktorý Frýdek, Místek a okolie by ma mohol zastupovať. OK, doporučíme, nájdeme, podporujeme a vidíme, ako vlastne ten príbeh, lebo pokiaľ nám to ten klient sa zverí, tak máme možnosť vidieť, či potrebuje ďalšiu podporu. Alebo aj jednoduché otázky. Ideme sa rozvádzať a manžel prišiel s návrhom, že ja si nechám dieťa, on si nechá majetok. Tak to je hezký rozdelenie. Áno, také od niektorých chlapov to niekedy tak prichádza. Takže vtedy hovoríme, OK, čo by ste chceli vy? Nie, to dieťa je naše spoločné, majetok je náš spoločný. A my, áno, na to skutočne ako nahliadate, nám to dáva zmysel, máte vlastne, dá sa o to oprieť vlastne v zákonoch a v ústave, čo funguje u nás v Českej republike alebo vlastne v regióne. Máme podobnú legislatívu a vieme podporiť a často vlastne už len takouto jednoduchou, aj nás jednoduchou transakčnou interakciou ten klient odchádza viacej ako zazdrojovaný a spokojný.
ja s ním môžem viesť inú diskusiu. Nemusím sa cítiť v tlaku alebo v nejakom kúte rohu a môžem mu povedať, počkaj, on je to ešte asi trochu inak. Potrebujeme sa dohadovať inak. Možná, Lubo, se zeptám tady. Ano. Jsem se rozprával. To znamená, že když naši zaměstnanci k vám na linku volají, tak vy máte nějaký právní minimum, že jim na některé věci umíte odpovědět hned, ale na některé věci samozřejmě odpověď neznáte a doporučujete tedy zaměstnance někam k nějakou právní službu v jejich regionu. Presne. Je to tak, že my vlastne máme u nás kolegov, špecialistov, ktorí sa špecializujú na právo, vedia veľmi dobre poradiť a zároveň si strážime, aby sme nešli do nejakého extrémneho zapojenia typu a budete môj právny zástupca v tejto situácii. Vieme doporučiť možnosti, pokiaľ ten klient chce a stanovujeme tam hranice, OK, toto bolo poradenstvo v rámci nášho rozsahu, kde vlastne to patrí do našej interakcie a toto už je začiarov, už keď potrebujete skutočne spísať nejaký ako legálny dokument k nejakej protistrane alebo nejaký zástup, tak tam už odporúčujeme na ďalších externistov a je to potom väzba medzi klientom a tým externistom. Áno, ďakujem, že sa na to pýtaš. Nerozvádzame. Nie. Snažíme sa fakt ale nahliadať na to, OK, opora v legislatíve je takáto, onaká, kaková. Ďalší príklad vlastne z toho právneho, čo sa relatívne často u nás opakuje, sú vlastne situácie okolo nemovitostí. Vlastním a chcem predať a nie je mi niečo jasné. Nevlastním a prenajímam a niečo sa nedarí v tom nájomnom vzťahu. Napríklad končím nájomný vzťah, alebo skončila som, ale nechce mi ten majiteľ vyplatiť uloženú kauciu. Čo môžem robiť, ako môžem robiť, prečo môžem robiť. Takže to sú také ako zaujímavé prípady atypické, ktorých vieme veľmi dobre, efektívne, rýchlo poradiť. Opäť v záujme toho, aby klient, napríklad váš kolega podriadený, alebo člen organizácie, dostal vlastne tú oporu, pretože sám nevie. A tretia oblasť finančná, tak to sú veci typu vedeli by ste mi poradiť, aký finančný produkt by bol pre mňa vhodný v mojej konkrétnej finančnej situácii, alebo nabral som si veľa pôžičok, už to na mňa padá, potreboval by som sa v tom zorientovať. A oni vlastne ani nepoložia takú otázku, potreboval by som sa v tom zorientovať, ale potrebujem pomôcť. Tak to trošku potom ako delíme, v čom presne by potreboval pomôcť, tak je to zorientovať, prípadne sa pozrieť na nejakú možnú konsolidáciu. A tam potrebujem povedať, nemáme žiadne vlastné produkty, nemáme zastúpenie žiadnych nejakých organizácií. Skutočne pozerajú kolegovia, ktorí sú z financií, z bankovníctva do toho, ako vyzerá tento klient, čo má vlastne za záväzky, ako vyzerajú, robia s ním vlastne také ako transparentnenie, sprehľadnenie toho, čo vlastne nesie so sebou a potom mu ukazujú mu, aké sú možnosti. Pamätám sa na jeden prípad, kedy môžem jeden prípad? No určite, ráda. Bol z vašej organizácie konkrétne a jeden muž nás kontaktoval, že sa rozchádza zo vzťahu. Keď sa rozchádza zo vzťahu, tak ten vlastne rozchod rieši takým spôsobom, že chcel som povedať, že žúruje a hýri a podobné veci. Začne veľmi utrácať. Myslím si, že si zoberie aj nejaký čas voľna. A vtedy nakupuje veci, dovolenky, oslavuje, alebo neviem, čím prechádza. Takže vlastne teraz skončil nejaký vzťah a požičal si obnos peňazí. Ja neviem, či to bolo 100 000, 150 000 od nejakej nebankovej inštitúcie. Teraz už je trošičku ako v lepšom stave, chodí do práce, ale doľahlo na neho splácanie. Nemá odkiaľ splácať, rodina mu nepožičia a už takýchto pôžičok má viac. To je nepříjemná situace. Čo s tým? A toto bol jeden z prípadov, ktorý končil veľmi pozitívne, pretože kolegovia povedali, OK, určite sa na to pozrieme, koľko máme času predtým, než máte nejakú ďalšiu splátku. Bolo zaujímavé, bolo zhodné, že nás kontaktoval relatívne, že sme mali pár dní času, myslím si, že 3 dní tam bolo času. Takže kolegovia spravili relatívne rýchlu analýzu, hľadali mu možnosti, volávali dokonca banky a zisťovali, aké má možnosti. Tak išiel do jednej bankovej inštitúcie, oficiálne do banky a
tí vlastne sa pozreli na celé to jeho portfólio tých ako dlžôb a úverov, ktoré mal, skonsolidovali mu to. On z toho vlastne vyplatil všetky tie nebankové pôžičky, takže išiel do inštitúcie, ktorá má licenciu bankovú, dali mu lepšie podmienky, lepšie úroky, takže platil menej a ešte mu to rozložili v dlhšom čase. Bol tak nadšený, tak bol spokojný, že povedal, a ja teraz pôjdem asi za svojím manažérom, manažérkou a spýtam sa, či by som si mohol zobrať v rámci úväzku ešte nejaké extra čas, extra hodiny, aby som mal väčší príjem, aby som to mohol skôr splatiť. A doporučili sme mu, ak by chcel s touto témou pracovať ďalej, nech sa pozrie na to, ak mu končí nejaký vzťah, akú inú možnosť oslavy ukončenia vzťahu by mohol zvoliť, než požičiavanie si peňazí. Takže aj takéto sa nám stávajú a z toho som mal radosť, že to fakt končilo happy endom, že sme možno zachránili nejaký život od nejakých ďalších útrap. Takže aj takéto veci sa nám dejú vo financiách a vtipný príbeh, niekedy nás niekto kontaktuje a pýta sa, respektíve prichádza s tým, no mne nechádzajú financie, potreboval by som niekde požičať peniaze. Požičiavate peniaze? A my hovoríme, jaká je odpoveď? A my nie a váš zamestnávateľ tiež nie. Každopádne, pokiaľ chcete, aby sme sa s vami pozreli do vašej štruktúry záväzkov, príjmov, radi to spravíme, prevedieme vás, pošlite nám čokoľvek máte, alebo sa stretneme a môžeme vám povedať, čo v tom vidíme, aké možnosti nás napadajú. Takže skutočne nepožičiavame peniaze, nikde nič netlačíme. Sme tam od toho, aby sme pomáhali klientom a držíme si hranice, aby sme sa nedostali niekam, kam nechceme. Tak, to boli vlastne ako hlavné 3 piliere, na ktorých máme postavenú službu, to znamená tá ľudská alias psychologicko-komunikačná, ďalšia je právna, ďalšia je finančná. A my sme vlastne rozširovali potom službu. Pamätáš sa, ako sme ju rozširovali? Je to tak. V podstatě, když vlastně nastala válka na Ukrajině, tak jsme zase vlastně velmi rychle reagovali tím, že jsme zřídili linku pomoci v ukrajinštině, tak za to velké díky, protože to bylo taky taková akce vlastně za několik dní už jsme měli první možnost a už vlastně první zaměstnanci mohli volat s tímto tématem, protože samozřejmě my zaměstnáváme různé národnosti, takže samozřejmě mezi našimi zaměstnanci jsou i Ukrajinci. A v té době řada z nich řešila spoustu starostí, chtěli dostat lidi z Ukrajiny sem do Česka, hledali pro ně práci. Vlastně myslím, že i Albert se zachoval velmi pěkně, protože jsme opravdu poskytovali spoustu nových pracovních míst a dali jsme jim tu možnost nejenom tady v České republice být, ale velmi rychle se zapojit i do nějakého pracovního procesu. Takže za to velké díky. Myslím, že linka fungovala nějaký půl rok, jestli to dobře pamatuju, možná 3/4 rok. Pak už ta linka nebyla tolik využívána, takže jsme ji zase zrušili a reagovali jsme vlastně na tu poptávku těch našich zaměstnanců. Pak si velmi dobře pamatuju období energetické krize, kdy vlastně najednou všichni řešili energie, kolik budu platit, nebudu platit. Takže věřím, že jste dostali spoustu telefonátů, takže i tady jsme vlastně v rámci nějaké interní komunikace promovovali to, že i tyto otázky jsou ty, na které se mohou dotazovat Albert linky pomoci, pomůžou jim se současnou situací a věřím, že i spousta zaměstnanců to využila. Boli skutočne kontakty a to naväzovalo jedno po druhom, ako sa niektoré kohútiky priškrtili pred 2 rokmi, tak začala byť vlastne, trošku panika na energetickom trhu. Viem, že niektorí poskytovatelia týchto služieb už nie sú na trhu, takže tam bol taký ako pík toho, z čoho to zaplatím, ako mám rozumieť tej faktúre, čo je vlastne ten dočasný poskytovateľ, jak to premigrujeme, mohli by ste mi prosím pomôcť, sú tam dlhé čakacie doby. A áno, v tom sme boli aktívni, pretože vyznať sa v tom nie je úplne ako jednoduché a teraz komu veriť, pretože tých nabídok bolo zrazu veľa. Přesně tak. Vyznať sa v tom. A spousta informací, že v médiích, na trhu, na internetu, všude lidi se v tom těžko orientovali, chodí prostě od rána do večera do práce a teď ještě mají potom řešit situaci ohledně energií, jak to splatí. Takže vím, že v té době nám Albert linka opravdu moc pomohla nějakým způsobem těm zaměstnancům podat pomocnou ruku. Mňa teraz napadlo, preto som spravil, že aj pozeral som hore, je, že vlastne jedna z tých pridaných hodnôt, ktorú ja vidím v tejto asistenčnej linke pomoci, je vlastne, aby nás klienti kontaktovali, keď sa potrebujú v nejakej téme zorientovať. Nemusia mať úplne jasnú otázku, že
potrebujem túto faktúru znížiť o 20%, ale aj povedať, ty aj nerozumiem. Prosím, mohli by ste sa so mnou do nej pozrieť. Ja by som potreboval vedieť, za čo platím, koľko platím, prečo je to tak ako moc, aké mám ďalšie možnosti, trošku ho ako previesť s tým, od toho tu skutočne sme. Sú kolegovia, ktorí milujú túto prácu, fakt veľmi radi pomáhajú, sú empatickí. To niekedy používam, že im donesem zadanie, prosím ťa, môžeš tam zavolať a zistiť, že... Takže takisto som klientom interným niektorých našich služieb, pretože je to pre mňa veľmi pohodlné a vlastne mám v tom aj trošku úsporu času. Nemám kedy v mojej agende, ktorú mám, tak to tak trošku delegujem a posúvam vlastne kolegov, takže... Je to tak, já musím říct, že vlastně my máme široký spektrum těch zaměstnanců, jsou to zaměstnanci na prodejnách, primárně samozřejmě zaměstnanci na distribučních centrech, ale i na centrále a každý z nich má trošku jiné ty starosti, trošku jinou časovou možnost, kdy se na to zeptat, takže věřím, že ať už je člověk z jakéhokoliv formátu, jak my říkáme v Albertu, tak se může prostě s čímkoliv obrátit na vás. Co jsem i zaznamenala, nebo co jsme zaznamenali i s kolegy z HR týmu, že jsme měli i několik vyhoření vlastně v rámci společnosti. Ty záchyty začínaly u vás, obzvláště v tom pocovidovém období, kdy prostě na lidi dolehl ten stres té předchozí situace. A tam musím říct, že jste zafungovali velice, velice dobře a profesionálně. Podařilo se nám společně vlastně tu situaci se zaměstnanci vyřešit. Ďakujem, že to hovoríš, burnouty. Je to teraz relatívne častejšia téma a je fakt zaujímavé, že čo je za tými burnoutami schválne. Čo by si tipla? Já myslím, že zatím je schovaná spousta věcí, ať už těch problémů duševních, tak i těch fyzických, že to je taková vlastně souhra nějakých okolností, v jaký životní situaci se ten člověk nachází. A samozřejmě to velmi často v rámci nějakého pracovního vytížení, který k tomu samozřejmě vede. Presne, no. Ľudia, nemám k tomu takú... Ja rád zjednodušujem veci. Ja mám k tomu takú fantáziu. Ja to mám uchopenú tému burnoutu, takže ľudia nevedia povedať nie. Že téma hranic. A je to... Neviem povedať nie môjmu starému pocitu, že musím stále niekomu dokázať, že na to mám. Musím stále dokazovať niekomu, že som hodnotný a priebojný, tak si na seba nakydám 4 záväzky a to proste utiahnem. Hej. Miesto toho povedať, OK, ja rád, hej, nebude zo mňa asi 3-krát inžinier, budem ale veľmi šikovný špecialista a budem šťastný v živote. Hej. To sú podľa mňa témy, kde to fakt ako je úplne hlboko v tých ľuďoch a potom tie príznaky sú v práci hovoria áno na rôzne príležitosti a potom vlastne sa venujú menej sebe a svojmu oddychu, menej sa venujú vzťahom, prípadne sú podráždení, rôzne potom kombinácie, ako sa to ďalej vyvíja, do toho už ani nejdem. Ale tá primárna téma je o tom povedať, OK, tu nás som ešte prospešný, tu nás som efektívny, za túto hranicu už ďalej nechcem ísť, ale povedať to v také ako konštruktívnej, láskyplnej formulácii alebo spôsobom, že to rešpektuje tú druhú stranu, neodmietnúť tých kolegov alebo šéfa, ale povedať, chápem, rozumiem, ale ja už nebudem v tomto hodnotný, poďme sa baviť o tom, čo to znamená ďalej. Je veľké umenie a myslím si, že toto, keď by sme komunikovali my ako vedenie ďalej do tímov, že je OK povedať nie, vidieť to trošku v kontexte, tak by to bolo fajn. Ale mám pocit, že teraz ideme trošičku my, ľudstvo v mantre, chcem viac za menej. Je to tak. Dám ti menej času a chcem viac výsledkov. OK, ale to nie je easy. A já musím říct, že tady je i skvělá práce, že nevolají jenom ty zaměstnanci, ale volají třeba i ty manažeři, kteří potřebují nějakou pomoc s tím, že někoho s vyhořením v týmu mají, nebo řeší nějakou kritickou situaci v tom týmu, která může tomu vyhoření taky potom přispívat. Takže ano. vím, že řada i těch manažerů se na vás obrací. Jo. Je to tak, súčasťou vlastne našej spolupráce alebo vlastne celej tej služby, ktorú poskytujeme naprieč trhom je, že to nie je len práca na konkrétnych prípadoch, že je treba niečo napraviť, ale vedúci pracovník, ktorý sa stará o viacerých ľudí alebo má ich v tíme,
nás kontaktuje, nachádzam sa v tejto situácii, potreboval by som dosiahnuť tento bod, zvažujem tieto alternatívy, alebo nenapadá ma žiadna alternatíva. Čo vás k tomu napadá? Že nás má vlastne takých ako mentorov, lomeno supervízorov na nejaké svoje prípady a záležitosti, čo my veľmi oceňujeme, pretože, alebo minimálne ja veľmi oceňujem, pretože vidím, že ľudia majú záujem, chcú sa rozvíjať a posúvajú sa ďalej. Čo mi na tom príde hodnotné je, ako nedbáme, alebo ako máme postavenú celú tú linku na tom, že nás môžu kontaktovať v bezpečnom prostredí. My nepotrebujeme vedieť, aké meno, z akého oddelenia. Nás to skutočne nezaujíma. Nás zaujíma ten človek, ten klient, ktorý k nám prichádza s danou otázkou, situáciou, s čím prichádza, čo by bolo pre neho užitočné a s tým ho sprevádzame. Skutočne nereportujeme nikde. Jožko Mrkvička z centrály a IT sa nás pýtal, ako vyhodiť Aničku. Nie. Teraz fakt nezaujíma. A je to určitě správně, protože ta služba opravdu musí být anonymní, aby ta důvěra těch zaměstnanců tam byla. Takže ten přístup je opravdu správný. Ano. Je to o tom, aby to bolo bezpečné, aby vlastne ten schodík, ktorý potrebujú vykročiť tí klienti k podpore, aby bol čo najmenší. Im to ako spríjemniť, aby to nebolo pre nich náročné, ale zvládnutelné. Ale to by sme mohli rozprávať dlho a dlho. A vy ma bavíte ako organizácia. Ja by som rád vedel v nejakom momente, že čo všetko vlastne robíte pre vašich kolegov. Lebo zamestnávateľ ako je Albert na trhu, vlastne cez tú optiku HR je cez to málo, čo vidím ja, veľmi unikátny. Tak sa chcem spýtať, mohli by sme niekedy načrieť k vám pod pokličku, čo tam vlastne varíte a máte? Určitě moc ráda. Akorát nevím, jestli to mám rozvést teďkon, nebo jestli se dáme nějaké další setkání. Dal by som ďalší, aby sme udržali nejakú časovú líniu, ktorá je stráviteľná pre našich divákov, našu audienciu, prípadne interne aj pre kolegov vašich. OK, to som potreboval pripomenúť. Dani, veľmi pekne ďakujem za láskavé stretnutie a za to, že sme mohli zdieľať. Já děkuji za pozvání a těším se opět na příště. Ďakujem, ja tiež. Zdravím vás, krásny deň. Krásný den, nashledanou.